sobotu 12. oktobra sa rekreačnou oblasťou Domaša Dobra už od rána šírili omamné a neodolateľné vône. Konal sa tu totiž už 11. ročník obľúbenej a populárnej súťaže vo varení gulášu Guláš Fest Domaša 2024. Toto sympatické podujatie za účelom zábavy a recesie organizuje už 11 rokov na vysokej úrovni Klub otužilcov Vranovské Vidry v spolupráci s obcou Kvakovce. Tohto roku sa do súťaže zapojilo 17 troj a viac členných tímov takmer z celého Slovenska. Každý tím získal od organizátorov nielen klobúk, ale aj dosku a varešku s logom podujatia a taktiež umelohmotné misky, lyžice a chlieb, aby bol dokonale pripravený na varenie guľašovej pochúťky. Vo varných kotlíkoch tak od rána postupne pribúdali všetky potrebné ingrediencie, počnúc s kvalitným mesom, údeninami rôzneho druhu, zeleninou až po rozmanité koreniny. Najdôležitejšou ingredienciou však bola láska k vareniu a kuchárske majstrovstvo skúsených guľašmajstrov. Každý z nich veril svojmu receptu. Počas varenia sa tak neustále krájalo, miešalo, ochutnávalo a doľaďovali sa chute, aby vzhľad, konzistencia, farba a chuť navareného gulášu bola čo najlepšia. Práve tieto parametre hodnotila totiž odborná porota, ktorá mala vybrať 6 najlepších gulášov. Aj keď dobré umiestnenie a ocenenie určite poteší, tou najlepšou odmenou pre zdatných kuchárov bolo stretnutie s priateľmi, dobrá nálada, zdokonalenie svojho kuchárskeho umenia a uľahodenie svojim chuťovým pohárikom, a teda pochutnanie si na tradičnom a voňavom guláši.